Azt, ahogy így drifteltek, hallod, azt beverte így a kanyarba, mint egy nem normális. De ott is a egyik majdnem belement a sásba. Ez a Supra! Csattog! Hallgassátok, megy a Supra! Dobre, takže vy si pamätáte, toto bol zvuk, poďme ideme na stavení. Ott fánkozik a ecse! Apa, gyere! To bolo celkom slušné. Nem a Supra volt. Nem a Supra volt, nem. Hanem ez. Vagy a... Nem a Asi fekete. tou stranou, až by sa dalo, by to bolo ideálnejšie, lebo tadiaľ nám budú prichádzať ďalšie. Dobre, takže Fiesta nám zostáva v hre. A fekete volt. A uvidíme, čo pôjde ďalej. Poprosím tú maminku, áno, pochopila, ďakujem, tadiaľ nám budú prichádzať De amúgy ďalšie ennyi autá. lett volna a Kámoš, kis teraz videó. prichádzame Halló? do